Кажемо вже 10 минутки, потім потренуйте, теж не chcem задержувати нікого. Первый раз пришла, я держала wszystko посмотрела, там, тут, а потом уже То у нас клієнтка перевікра, потім робимо там алергічний тест. Дамо або на ручку, або на кирктан кремік. А кинезиологический? Можемо теж спустити. Потім ми припомніть це тейпування. Кінезіологічний тест робимо, чи же треба тут тейпування або ні. Ну, то ще матеріал таке припомніть трошки. Не фокалось. Ще одна варіація, яку я то роблю, як wellness обирала. Ну, теж keď, наприклад, будете мати такого клієнта, прийшов, к вам не хоче відходити, і в такому прикладі будете в'яць, то з тим же он не має жодні болісті, нічому стосовно же болісті, теплоти, які неприємні невімпоцити в тій зоні, де був там виторгнутий зуб. На самій тій зоні ми теж не будемо також інтенсивно працювати. Але, коли будете мати такого клієнта, так лімфодренажу робите в'яз, то, що саме говорила, що до 7 крат можемо кожен танковий запакувати. То, а правая сторона теж вельми стягнута, ушко нормально не погибує з лівої, супер. З правої трошки так, ще там бачу є. Ушко. Горе тканіво, коли тягам ушко трошки горе, тканіво нормально погибує, коли
трошку стlačam доле, вобаc to жедний pohyb. Možno tam lymfatické uzlinky, čo sú hlbšie, čo zberajú lymfu aj od zubov, tak možno oni tak, kde sú napnuté a nedávajú normálnu tkanivo fungovať. Takže čo robíme v takom prípade? Z osteopatickej techniky, ona je taká dotyková, budu sa snažiť rýchlo to ukázať. Normálne sme urobili tú pompáž, potom dávame si ručku, hlavku môžeme tak trošku otočiť, dávame si ručku na tú časť, to čo som hovorila, že s lymfou vždy pracujeme, začíname z dole, lebo musíme odkryť tie lymfatické kanáliky, tie lymfatické cevy pripraviť, aby keď lymfa pôjde tu z hora, aby ona mala slobodnú cestu tam, voľnú cestu. Takže berem, dávam si ručku a snažím sa cítiť, tak sa sústrediť. A vy tež keď sa sústredíte, vy budete cítiť tam rôzne, ako sa deje v tele, nejaké pohyby, pulsácie, ešte dačo pod vašou rukou. Keď budete cítiť, že vy pod rukou budete cítiť, ako na začiatku tam rôzne také sa deje, chaos, toto, alebo také nápnuté trošku, a potom keď si podržíte ručku, ale môžete robiť taký mikropohyb a ukazovať lymfe, ako ona ide. Nie len tak držať ručku, a trošku prstami, keby ste chceli, ale to taký mikropohybčik, ukazovať, kde ona má byť tá lymfa. Potom, keď pod vašimi rukami sa okľudní, cítite, že to je v poriadku, idete vyššie. A takisto cítite chaos, cítite to, netreba silno tlačiť. To je všetko robíme povrchnevo, lebo s lymfou povrchnevo pracujeme. Keď cítite, že uvoľňuje sa tkanivo pod vašimi rukami, vy budete cítiť potom s časom, keď sa naučíte s telom normálne pracovať, vám to viac zaujíma, a k vám, keď už príde taký klient, tak aby ste aspoň dačo mu robili, tak vy potom ten pohyb lymfy budete cítiť rukami. To príde ten stav v rukách, ten pocit, a vy to budete cítiť. No a tu normálne telo sa uvoľňuje v poriadku. Ja nebudem to teraz dopracovať, vy potom, lebo vy, keď budete chcieť, to dopracujem. Myslím, že vám to bude, vy s telom pracujete, to bude zaujímavejšie. Uvoľnili sme tú cestičku lymfatickú. Všetko tu je dobre. Ideme ďalej na tú našu časť, kde sú u nás lymfatické uzlinky pod sámkou. Tež bereme jednu ručku a tež sa zastavujeme. Môžeme si popozerať, neviem, na hodinky, si porozmýšľať o dačom. A telo tam sa musí urobiť svoju robotu. Vy len trošičku ukazujete lymfe, že ona má ísť takým smerom. A to všetko. Môžete to taký mikro pohybček, ja vám potom to na vás ukážem. Vy potom budete cítiť, že pod vašimi rukami až svlastok sa uvoľňuje. Vy nič také nerobíte, len čakáte a len ukazujete lymfe, kde tam je pohybček, kde je ten smer. Urobili ste tu. Potom idete na to miesto, kde bola ten vytrhnutý zub. Môžete si dať už dve ručky. Tá ručka ukazuje, že lymfa má ísť tak, tá horná ruka nič nerobí. Len leží a čaká, kým pod nej dačo sa uvoľní. A tu dobre sa uvoľní. Váš klient tež môže vôbec nič necítiť a môže cítiť častejšie, keď s krkom tak pracujem v tej technike, tak mi hovoria, že keby dačo mi bolo na mieste, potom začalo teč. Že cítia tež ten mikropohyb lymfatický, on je malý, ale my keď tak manipulujeme, tak nervový systém jasne to sa nastavuje a potom ukazuje človeku, že tam je tež pohyb. To je super, keby som mala viac času, tak možno
Потім теж ідемо по всіх цих лімфатичних узлінках, що є у нас тут наоколо. То, що ми говорили, що, наприклад, був ніякий, не wiem, був затягнутий кирк у нашого клієнта, виторгнули йому зуб, зреагував лімфатичний систем, але він не був приправлений, аби толку лімфи йшло там, прето він може посилати лімфу, то, що є найближче. Тимто лімфатичним узлам są najbliższe около уші, але частіше реагують єду. Хоці то буде виторгнутий горній зуб або долний зуб. Takže musíme spojiť, tak by som povedala, dva takých miesta, kde tá lymfa sa prirába. My musíme ich spojiť. Теж трошечку сильно не притладжуємо, дávame si ručky, a теж будете cítiť tam такі різні pohyby, будете cítiť, ako pod vašimi rukami uvoľňujú tie узлінки теж. Teraz ešte 5 minút я то увольним, aby ste mohli potom pracovať, aby klientka nemala potom nejaký, nemala by mať, ale potom теж, keď cítim, že tu všetko sa povoľňovalo, ukazujem lymfy, kde je najhlavné to miesto, kde ona má byť. Теж глядом на тварі місто, де sú najviac napnuті tie lymfatické uzlinky, alebo kde je najviac toho opuchu. Jedna ruka ide tam, a druhá ruka ide na ten, najčastejšie na ľavý kmeň, lebo on zberá z celej hlavy a z tváre lymfu. Vždy ideme, nie vždy, ale častejšie 90% prípadov, že my pracujeme s ľavým kmeňom. Tu perfektne to ide. Теж, keď klient bude v takom stave chodiť, kursu vôbec sa netýkalo už, tak on potom cez nejaký, neviem koľko tam času môže prísť k nám s bolestiami hlavy, s bolestiami krku. Alebo za tie 3 týždne, alebo za 4 týždne, keď ešte sa drží ten opuch, tak on potom môže usieknúť v krku, taký nejaký prudký pohyb a potom my musíme mu pomáhať. Alebo môže cítiť bolesti v krku, také, alebo nejaké nepríjemné pocity, alebo keby si hľadal nejakú polohu s tým krkom, zase ho bude roztrývať, také budeme nepríjemné pocity. Dobre, môžete tu manipulovať. Tvarička už je pripravená. Potom na konci ešte, keď pomanipulujete, ja to dopracujem, aby potom lymfatické uzlinky na to nezreagovali. Dobre, a teraz ešte uvidíme s tým klipovaním. Zaujímavé, že aký tape bude našemu tomu klientu patriť, alebo vôbec nebude, že možno ho netreba vôbec klipovať. Robíme s vami taký testik, treba bude dvihnúť ručku hore, nebojte sa. Čo, môžete vypnúť to, čo? Môžete